Turecku je čoraz viacej ľudí, ktorí si myslia, že turecký osud je byť kandidátom a väčším kandidátom na vstup do Európskej únie. Majú pocit, že tomu obetovali strašne veľa. Je to krajina, ktorá veľmi dlho spĺňala úlohu spojenca na okraji, na periférii, ktorý bol ochotný pomôcť, podporiť, potlačiť svoje vzťahy so susedmi na úkor zlepšenia vzťahov s NATO alebo s Európskou úniou. To sú veci, ktoré sa menia sa z rôznych dôvodov. Jedným z nich je obrovský turecký ekonomický rast. Turci majú pocit, že oni túto krízu prežili oveľa lepšie ako Európska únia. Nečasto spomínajú, že zdrojom toho ekonomického rastu je ešte stále najmä colná únia s Európskou úniou, ktorú Turci majú. Ale majú nové sebavedomie. Myslím, že to je aj výraz zahraničnej politiky, ktorá je vedená dosť osobitným štýlom. Zároveň robia niektoré veci, ktoré sú úplne logické. Je normálne mať dobré vzťahy so svojimi susedmi. Veľa ľudí bolo trošku prekvapených z toho, keď začali Turci vo veľkom uzatvárať bezvízový styk s krajinami, ktoré sú v ich susedstve. Samozrejme sú to citlivosti toho regiónu, ale zároveň myslím si, že niekedy Turecko posudzujeme cez trošku inú optiku ako to, čo by bolo normálne pre možno iné krajiny v Európskej únii, ktoré tam už sú. Irán bol problém, veľa ľudí vystrašil. Pre veľa ľudí to bol budík, kedy si uvedomili, že Turecko už nie je tým poslušným partnerom, ktorý keď mu niečo povieme, tak to spraví. Myslím, že to z tureckej strany to bol taký ako, neviem, či dobre mienený a dobre naplánovaný, ale výkrik do tmy, lebo vlastne tá iniciatíva nesmerovala do žiadneho plodného výsledku, ktorú Turci mali vlastne s Brazíliou. Ale je to trend, ktorý ak s tým, teraz nechcem pôsobiť alarmisticky, ale je to niečo, nad čím by sme sa mohli zamyslieť, či už v Európskej únii alebo v NATO. Turecko sa stáva veľmi dôležitým regionálnym hráčom. Nemali by sme byť z toho nastrašení, ale mali by sme byť veľmi otvorení tomu, aby sme dosiahli to, že ten regionálny hráč ešte stále bude hrať s nami a nie proti nám. Či už v NATO, v akejkoľvek spolupráci s Európskou úniou, alebo v akejkoľvek forme s Európskou úniou, ale je to partner, ktorého si nemôžeme dovoliť odcudziť. Ďakujem. Dovolím si vrátiť sa k téme protiraketovej obrany. A okrem toho, že to je veľmi významná bezpečnostná a politická záležitosť, tak má ekonomický a technologický kontext. Tým, že v podstate protiraketová obrana nebude už výlučne americkým systémom, tak ako to bolo naplánované v pôvodne, ale bude aliančným, tak aliancia, respektíve jej členské krajiny sa budú aj finančne podieľať na budovaní tej protiraketovej obrany. Do akej miery budú mať európske firmy možnosť jednak zdieľať tie zákazky pri budovaní a takisto ako predpokladáte, že budú zapojené do prenosu know-how technologického. Budú európske firmy profitovať z budovania obrany alebo nebudú? Tá možnosť pre ne tam bude, otázka, či ju využijú. Povedzme si, na čom sa na to dohodlo. V praxi sa dohodlo na tom, že popri tom americkom systéme protiraketovej obrany, ktorý spomínal prezident Obama, základne v Poľsku, v Rumunsku a teda, sa k ním dostavia ďalší veliteľský komunikačný systém, sieť senzorov, ktoré v praxi v budúcnosti umožnia, aby bolo pokryté celé územie Európy a Severnej Ameriky, Kanady a USA. To by si však vyžadovalo, aby sa popri tých amerických raketách a tých nových senzoroch a veliteľských základniach, ktoré sa ide postaviť do budúcnosti, aby z tohto systému dodalo aj veľa ďalších raket rozmiestnených v Európe. Tie rakety už budú musieť byť buď americké alebo európske, niekto ich bude musieť zaplatiť. Predpokladom je kopa veľmi užitočnej európskej technológie. Francúzi vyrábajú vynikajúce rakety, predpokladom je, že veľa z tých rakiet by bolo francúzskych. Takže možností tam je milión. Otázka je trochu iná. Otázka je, či bude vôbec záujem do tej protiraketovej obrany, toho štítu, investovať nad rámec tých bezprostredných krokov, na ktorých sa na to dohodlo. Čiže ten americký systém plus tých pár senzorov a veliteľské základne. A či na to manažuje očakávania správne. Pretože všetky tlačové vyhlásenia, všetky tlačové konferencie vyzneli tak trochu, ako keby na to sa dohodlo na
vytvorení štítu, ktorý zajtra pokrie alianciu. To jednoducho nie je pravdou. Dohodlo sa na postupnom rozšírení systému, ktorý Američania idú za chvíľku rozmiestniť. Dohodlo sa, že v princípe by tento systém mal v konečnom dôsledku pokryť celé NATO, čo je pre spojencov dôležité. Nesmieme mať inú bezpečnosť, úroveň bezpečnosti pre určitých spojencov a inú pre iných. Ale na to, aby sa to stalo realitou, bude treba do toho zainvestovať a vraziť aj kopu európskej technológie. Ale pre mňa je veľkou otázkou, či budú európske vlády ochotné investovať. Tam už potom sa bavíme nie o stovkách miliónov dolárov, čo je tá bezprostredná investícia, ktorá nás čaká, nie Slovensko na aliančnej báze, ale o miliardách a miliardách dolárov a eur. A za súčasnej finančnej krízy, no uvidíme. Možno by som ešte trošku špecifikoval tú otázku, a síce akú úlohu zohrajú stredoeurópske krajiny pri budovaní toho štítu. Možno by sme mohli vysvetliť jednak samotný ten systém, ako bude fungovať, či budú v strednej Európe rozmiestnené nejaké elementy toho systému a tiež čo sa týka toho korporátneho zdieľania toho budovania. Jasne, veľa o tom systéme vieme, je toho stále veľa, čo nevieme. Vieme to, že samozrejme jeho jadrom bude ten americký pôvodný systém, ktorý stávali len pre vlastnú potrebu. A ten bude rozmiestnený, k nemu bude dodané už tá spomenutá sieť senzorov, veliteľské zariadenie a k nemu potom bude o ďalších pár rokov, ak sa teda nájdú peniaze, dostávaných ďalších X rakiet, ktoré budú, alebo toto systému zapojených ďalších X rakiet, ktoré potom v konečnom dôsledku pokryjú celé NATO. Úloha Strednej Európy je veľmi jednoduchá, bude tá istá ako v prípade toho pôvodne plánovaného čisto amerického systému, čiže slúžiť ako základne, ako miesto, kde budú niektoré tieto rakety rozmiestnené. Zrejme budú niektoré veliteľské strediska tu v Európe, budú niektoré z tých rakiet, niektoré z tých senzorov budú rozmiestnené napríklad v vodách, na lodiach, ktoré môžu byť pri pobreží Poľska a teď napríklad pri pobreží Rumunska v Čiernom mori. Budeme do toho vstúpať reálne nejakou technológiou? Asi nie. Ako povedzme si úprimne, že v prípade protiraketovej obrany sa bavíme o tak vysokej technologickej úrovni, či už tých radarov, či tých rakiet, že s výnimkou možno pár niektorých relatívne malých komponentov zrejme nebudeme mať veľmi čo prispieť. Takže neočakal by som to pre stredoeurópsky obranný priemysel nejaký obrovský boom, nejaký obrovský potenciál. A to nemá nič spoločné s americkým nezáujmom alebo s aliančným nezáujmom o to, aby sme si zarobili. To je o tom, že jednoducho nemáme na to technológie, nemáme na to know-how. Toto je skutočne, sme trošku iná liga. Ďakujem pekne. Sme teda po Lisabonskom samite NATO. A moja posledná otázka bude taká všeobecná, a síce, aké sú implikácie pre Európu? Čo Európa získa po Lisabonskom samite a kam bude smerovať európska obrana? Neviem, či celá Európa, jednoznačne členovia NATO získali niečo, čo tam predtým bolo možno oveľa viac spochybňované, to je otázka solidarity. A zároveň, čo ten summit veľmi pekne potvrdil a veľmi náhlas potvrdil, bolo, že vlastne NATO bude fungovať ako hlavná poistka proti vojnám v Európe a proti hrozbám, ktoré prichádzajú zvonka. To bolo potvrdené jednak tým štítom, bolo to potvrdené rôznymi plánmi, ktoré NATO spustilo pre vlastných spojencov a pre vlastných členov. Čo si myslím, že je skvelé. Na druhej strane to je, myslím, výzva a hodená rukavica pre Európsku úniu, pretože na samotnom európskom kontinente ešte stále sú veci, ktoré nemáme doriešené. Je to otázka zmrazených konfliktov, ktoré sa tiahnu od 90. rokov, niektoré z nich ako Karabach ešte od 80. rokov. Sú to veci, ktoré niektorí ešte stále považujú za zdroj stability, pretože sú zamrznuté. Zároveň ten potenciál rozmraziť ich nie je úplne nepredstaviteľný, ako sme videli v Gruzínsku. Myslím si, že Európska únia, alebo Európa nejako taký, myslím, že nám trošku uniká jedna vec. My sme boli veľmi rýchli v tom, že sme začali hovoriť o úpadku Západu, o tom, že USA strácajú status veľmocí, že sú veľmi, alebo oveľa výraznejšie vyzývané Čínou, Indiou, Ruskom a podobne. A sami ako Európania sme si neuvedomili, že náš samotný vplyv na to, čo sa deje v Európe ako také, na tomto kontinente, je oveľa menšie, ako sme si mysleli. Je menší z rôznych dôvodov. Máme oveľa menej sebavedomia, ako sme mali predtým, aj kvôli ekonomickej kríze.
Je menšie aj z toho, že sú iní hráči, ktorí na tom kontinente predtým neboli alebo boli predtým inak silní a už nemôžeme robiť to, čo sme napríklad robili v 10 rokoch. V 90 rokoch bola politika úplne jasná. Zdrojom bezpečnosti bolo rozširovanie Európskej únie a NATO. Tie krajiny, ktoré sa nestali členmi a členskými štátmi, tak sme predpokladali, že sa aspoň stanú podobnými ako členské štáty. Že okolo seba, ak nebudeme mať samých členov, tak to budú Nórska, Islandy, Švajčiarska, ktorým sa zapáči náš model, budú ho opakovať a všetci budeme spokojní. To sa nestalo a žiaľ, myslím, že nám trošku chýba také ako uvedomenie toho, že asi sa to nestane v najbližšej dobe a zamyslenie sa nad tým, čo s tým budeme robiť. Máme Rusko, bavili sme sa teraz o tom 15 minút, v niečom je oveľa viac naklonené spolupráci a v niečom je absolútne zastavené v tom, kde bolo pred 20 rokmi. Či už je to otázka Ukrajiny, vstup Gruzínska do NATO, o Bielorusku alebo Moldavsku ani nehovorím. A to sú veci, ktoré brzdia aj náš samotných, ako Európsku úniu alebo NATO, ako komunitu, ktorá uznáva nejaké hodnoty, ktorá verí v medzinárodné právo. A to sú veci, ktoré už nedokážeme presadzovať tak ako predtým. My sme nezabránili tomu, že v Južnom Osetsku bol vyhlásený štát, ktorý bolo uznané Ruskom. A Európska únia, aj NATO, nemohli sme tomu nejako zabrániť. Čo nehovorí, že to nemôžeme robiť v budúcnosti, ale nerozmýšľali sme nad tým, ako inak, okrem toho, že presvedčíme ostatných, aby sa stali ako my, to môžeme dosiahnuť. A myslím si, že po samite v Lisabone je to hodená rukavica Európskej únii ako hráčovi, ktorí práve v zamrznutých konfliktoch, v otázkach energetickej bezpečnosti, budovania štátov na našej východnej periférii, ktoré sú silné, ktoré sú demokratické, ktoré ekonomicky prosperujú, môže zohrať kľúčovú úlohu. A toto bolo to, čo Lisabon a v Lisabone bola hodená Európskej únii veľká rukavica, ktorú pevne dúfam zdvihne zo zeme a začne pracovať. Janka, Tomáš, za EAKV vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu dnes boli s nami a dúfam, že niekedy v budúcnosti sa budeme môcť opäť stretnúť pri podobne významnej príležitosti.